uplynula sezóna bola veľmi náročná. Ja som veľmi rád, že náš mladý tím, ktorý pracuje v komisii, a naši noví tréneri Stanislav Januška a Paľo Varchola pristúpili k tejto sezóne veľmi zodpovedne. A tým, že sme sa spojili a robili sme veľmi veľa, sme dokázali množstvo mladých talentov podporiť a vyťahnuť a odzrkadlilo sa to okamžite aj na výsledkoch, keďže sme dosiahli asi 80 medalí z majstrovstiev Európy a majstrovstiev sveta, čo je asi jeden z najlepších výsledkov, čo si za 15 rokov pamätám, možno že aj najlepší. Spoločne s tým sme absolvovali dosť veľa súťaží domácich. Spustilo sa aj súťaže v klasickom silovom trojboji. Áno. Čiže som veľmi spokojný a túto sezónu uplynulú hodnotím veľmi vysoko. A hneď sa to zrkadlilo samozrejme aj na rozpočte na sezónu 2019. No bolo ich hodne, áno. Keďže naši pretekári stále napredujú, tak z tých, ktorí už dlhé roky pretekajú, alebo viac rokov pretekajú, tak konečne sa napríklad podarila medaila Fridovi Matejkovi v tlaku na lavičke. Na majstrovstvách Európy to bola jeho prvá medaila. Bol som pri tom osobne, čo som veľmi rád. Úžasné ikony podávala Ivanka Horná. Áno, aj vytvorila množstvo slovenských rekordov. Majsterka Európy. Som nadšený s tým, že sme našli aj nové talenty. Také tie najžiarivejšie, samozrejme, majster sveta Jaro Halač, ako Žlabát, ktorý vytvoril množstvo, takisto s Halačom, množstvo slovenských rekordov a dostal sa cez 1000 kg v trojboji, ešte ako junior, čo proste na Slovensku zatiaľ ešte nikto nepredviedol. Úžasné výkony podávali Martin Foriš, Damian Collier, majster Európy v tlaku na lavičke a mnohí ďalší, Domino Plaskovi z majstrovstiev sveta medaile, Christian Sliš, veľký talent slovenského trojboja. Čiže z tých mladých pretekárov, ktoré sme vyťahli von na súťaže, ako nesklamal nikto, tam tie výkony boli úžasné. Ťažko sa mi to takto teraz hodnotí, vedel by som spomenúť aj naši pretekár Masters kategórie, stálica, ako je Monika Bér, Gaborníková, Záslobodná, pochopiteľné Pišta Kolšovský, Milan Gombar, to sú všetko svetoví rekordery, svetové hviezdy. A som veľmi rád, že aj Imro Švec dosiahol vysoký výkon v kategórii Masters 2 na majstrovstvách sveta, keď som tu streborný. Dúfam, že koho som nespomenul, tak sa ospravedlňujem. Tak rozhodne chceme v tejto sezóne pokračovať v tom štýle ako minulý rok. Budem obsadovať na všetky veľké súťaže majstrovstva Európy a majstrovstva sveta, či v trojboji alebo v klasickom silovom trojboji. Rozhodne sa chceme zamerať tento rok na prácu s mládežou, kedy potrebujeme vlastne rozšíriť aj základnu. Hlavne o mládež do 23 rokov, to bude naša veľká úloha. Spustiť súťaže aj pre nejaké také tie, povedzme, detské kategórie v tzv. Fitness trojboji, čo je naša spoločný projekt s fitnessom aj s kulturistikou. Tomu som veľmi rád a veľmi sa na to teším. No a pochopiteľne máme takú generačnú výmenu, že dorastenci veľmi úspešní budú teraz juniormi už sú medzi mužmi a veľmi chcem, aby títo, ktorí prechádzajú medzi mužov, aby mohli aj naďalej teda tvrdo trénovať, nakoľko majú mnohí veľmi ťažkú prácu, aby nám urobili radosť vlastne v tej najvyššej kategórii Open. Tej najviac cenenej. Takže to sa teším a dúfam, že nám to vyjde. Tak a na záver nášho rozhovoru, teda by som chcel všetkým v tejto sezóne novej popriať kvalitné výkony, veľa zdravia, žiadne zranenie a spolupatričnosť, ano, ktorú potrebujeme v našom športe. Samozrejme, žiadne žabomyšie spory. Tak všetkým želám len to najlepšie.